Mesto Svidník zorganizovalo na Deň zeme atraktívnu akciu, ktorá v piatok dopoludnia zaplnila Svidnické námestie desiatkami návštevníkov, dobrovoľníkov, no hlavne žiakmi základných a materských škôl. Témou bolo triedenie a recyklácia odpadov v meste, v ktorých patrí Svidník medzi najefektívnejšie mestá na Slovensku. My sme v meste urobili veľký krok za 4 roky. Zvýšili sme mieru separácie o 20%. Z nejakých 33 sme stúpli na 52,8%. Ale keď sa pozrieme na tú vzorku, ktorú mám za mnou, stále vidieť, že máme veľké rezervy. Ja verím, že aj táto aktivita ukáže, hlavne mládeži, že áno, separujeme, ale nejaká malá rezerva tam stále je. Dnešnou akciou chceme prispieť alebo poukázať na triedenie bežného komunálneho odpadu. Dnes v podstate separujeme to, čo sa už nevyseparovalo v domácnosti. Poukazujeme na to, alebo chceme ukázať najmä deťom, čo všetko sa dá ešte z komunálneho odpadu vytriediť. V triedení komunálneho odpadu majú slovenské obce a mestá stále veľké rezervy a potenciál zlepšovať sa. Aby sa triedilo efektívne, je potrebná osveta obyvateľov a hlavne vytvorenie podmienok a odpadovej infraštruktúry pre občanov samosprávou. Spolu s dobrovoľníkmi a ďalšími mojimi kolegami robíme fyzickú analýzu odpadu. To znamená, že sme z mesta zozbierali vzorku 27 smetných nádob so zmesovým komunálnym odpadom, ktorý sa priviezol sem na námestie, vysypal sa a následne sa triedi na jednotlivé zložky, na triedené zložky odpadu. Vytvorili sme si nejakú tú hru a stánok máme. Máme tu vlastne človeče, hra sa nám super, počasie sme akurát vychytali. A máme tu vlastne nejaké vlastnoručne vyrobené výrobky, ktoré potom si môžu rôzni ľudia, čo tu prídu, pozrieť. Chceli sme ukázať deťom, aby proste sa dá zabaviť, nie, aby nehádzali tie plasty, takde, ale že môžu si vyrobiť z tých plastov nejaké hry a tak ďalej, aby neznečisťovali prostredie. Okrem analýzy zmesového komunálneho odpadu bol na Svidníckom námestí pripravený tanečný program, módna prehliadka z recyklovaných odpadových materiálov, ekoinformačné stánky, rôzne hry, maľovanie na tvár či detský kútik. Deti si mohli vyskúšať posadiť sa do naozajstného smetiarskeho auta a pozrieť si komunálnu techniku používanú pri upratovaní mesta a zbere odpadov. Toto je akcia, ktorá má nastaviť také zrkadlo pre nás, pre občanov mesta, lebo každý tvrdí, že triedí, ale toto je také zrkadlo, že či triedíme naozaj a kde máme rezervy. Najdôležitejšie, čo je, aby sme si uvedomili, že to triedenie pri zdroji je najdôležitejšie, to znamená hneď, keď mám ten odpad, keď vzniká v ruke, hneď ho dal do nádoby, do ktorej patrí. Keď toto dokážeme, tak budeme mať vyhraté. V celej infraštruktúre zberu nám chýbajú ohradené, uzamykateľné stoiska. My máme pripravený pilotný projekt, máme už aj dve stoiska vybudované, aby sme si vedeli odsledovať tú zmenu v nakladaní s odpadom. A čakáme na výzvu z Ministerstva životného prostredia na vybudovanie ostatných stoísk. Všeobecne nakladanie s odpadom je problém, ktorý budeme riešiť celé 21. storočie minimálne, takže aj v tomto sa snažíme ísť hľadať najprv také vlastné vnútorné rezervy, no ale prinášať aj nejaké novinky.